V novom Áno magazíne sa dočítate niečo o antistresových stoličkách, ale aj o spoločnosti a prepravcovi Slovak Lines, ktorý svoje služby ponúka iné, ako vysvetľuje na internete. Rozhovor s kapelou Kverková, ktorá je slovenská, stručná, jasná, výstižná a dobrá. o tom, že z papiera sa nerobia len noviny, ale niekedy aj nábytok a na čo všetko sa dá použiť kuchynské náradie. Alebo reportáž z podujatia Menu, ktoré sa konalo v Bratislave a my sme sa ho zúčastnili a my sme si ho vychutnali, o dizajnerovi a grafikovi Michalovi Haziorovi, alebo rozhovor s umelcom s menom Moby. No a ak vás bude zaujímať, tak si môžete prečítať aj to, ako niekto skrížil kávovar s rýchlovalnou kanvicou. Alebo si môžete pozrieť aj najzaujímavejšie ceruzky na svete, ktoré ponúkajú malé obrázky alebo malé predmety vystrúhané z tuhy. A taktiež digitálni spoločníci do nemocnice, čo znamená, ako môžete využiť so zlomenou rukou ležiac na lehatku v nemocnici napríklad notebooky a či s tým nebudete rušiť spolubývajúcich. Alebo aj o nových topánkach Nike Mach, ktorých bolo vytvorených len limitovaný počet kusov. Alebo sa môžete zaspiať a prečítať si komiks Rudo a dočítate sa tiež niečo o víne a čokoláde. A aj o učiteľoch, respektíve o ich svete, o ktorom my nevieme a radi by sme vám predstavili to, či vôbec učiteľov baví učenie. Presne tak. Vidíme sa pri novom čítaní Áno magazínu a tešíme sa na vaše prevrácanie našich strán. Na vec.